Čaute, dnes si predstavíme niečo o upgrade, ako na to, silu, kadenciu, dostrel, celkový výkon, tak poďme sa na to pozrieť. Začneme teda pružinami. Pružiny sa vyrábajú zhruba od 100 po 130, 150, 170 ich označenia. Stovka znamená zhruba vlastne tých 100 metrov za sekundu tej úsťovej rýchlosti guličky. Odporúčame použiť pružinu s progresívnym vynutím, kde vidíme, že to vynútenie je vlastne konštantné. Pri výtlaku, ako mám tu 130 pružinu, mi urobí ten výtlak 130, ale pri stlačení tej struny je menej namáhaný celý mechanizmus, pretože ona sa stláča oveľa jednoduchšie, ľahšie ako klasická vynutá pružina. Pri výmene takýchto pružín by som už odporúčal vlastne piesty s celokovým ozubením, keďže považujem pružiny už silnejšie, aby sa náhodou tie pôvodné plastové piesty alebo piesty polikarbonátové nepoškodzali, nevylámovali sa tam zuby. Takže určite pri silných pružinách by som šupol ten piest s kovým ozubením. Začneme časťou vzduchotechniky. Máme tu valec a k valcu samozrejme patrí hlava valca, hlava piestu, štandardné ploché komponenty, ktoré na seba dosadajú plochou, čiže vytlačajú naraz všetok vzduch. Taktiež sa môžeme stretnúť aj s tzv. Tichou hlavou valca, hlavou piestu. Hlava valca má jemnú priehlbinu a hlava piestu má výstupok, kde ten vzduch je tak postupne vlastne vytlačaný. Je to tichšie, ale malinko naklesá aj FPS-ko, už si zvolíme sami, čo treba. Pri týchto komponentoch, pokiaľ ich máme, že v poriadku zbraní, jednočkám možno klesá výkon, tak stačí vymeniť okružky. Okružky sú aj na hlavy piestu, hlavy válca zvlášť, takisto aj na trysky. Trysku meníme preto, lebo väčšina trysiek vlastne v zbraniach sú plastové, nemajú tesnenia, a aby sme pretesnili ten vzduch, aby nám neunikal vlastne spomedzi trysku a hlavu válca, tak preto sú vlastne vnútorné tesnenia, sú trysky už aj s dvojitými tesneniami, takže už si človek že vybere svoju trysku a samozrejme trysky sú v rozdieloch o desatinách milimetrov, čiže treba si presne odmerať trysku, aby sme vedeli, čo si máme dať do zbrane. Ďalej sa dostaneme k opovým komorám. Ľudia menia svoje plastové komory, ktoré sú vlastne z dvoch dielov, buď sú lepené alebo nejak teplne spájané, ich menia za tieto vlastne prezované CNC-čkové komory. Ak by sa nám náhodou v takejto komore pokazil nejaký drobný ten interný diel, tak dajú sa tieto sety kupovať zvlášť, netreba kupovať zase celú komoru. K tomuto všetkému patrí samozrejme aj hopová gumička. Máme tu na ukážku vlastne tmavú hopovú gumu, ktorá je na silnejšie pružiny, a silikónové gumičky, také tie presvitné, sú na slabšie pružiny, je tam lepšia citlivosť a preto na slabšie pružiny, aby sa toľko neopotrebovávali ako pri tých silných pružinách. Ďalej sa vlastne ešte dostaneme k hlavni. Precízne hlavne sa menia kvôli tomu, aby sme dosiahli výsledok vlastne menšieho vnútorného priemeru, ako má väčšina základných hlavní, keďže je tam nám vzrastie tlak a tá gulička je potom vystrelená na väčšiu vzdialenosť a s väčšou presnosťou. Dĺžka hlavne má aj taký súvis trošku s válcom. Pri dĺžke 363 mm, ktoré vlastne vidíme najčastejšie pri tých vlastne tých najdlhších M4. Ešte používame válec s dierou, toto je plný válec, ktorý sa vlastne už používa nad túto spomínanú dĺžku hlavy. Motor volíme podľa dĺžky osičky k tomu mechaboxu, danému, aký máme v zbrani, čiže buď máme krátku, strednú alebo dlhú osičku, a takisto vlastne typ motora riešime podľa toho, či chceme použiť záťažový motor spolu so záťažovými kolesami pre zvyšovanie výkonu zbrane, čiže jej sily, alebo si zvolíme motor z vysokotačkový, tzv. High speed, vlastne s kolesami, ktoré sú vlastne určené ten prevod na vlastne zvyšovanie kadencie tejto zbrane. Ložiska volíme takisto buď klzné alebo guličkové ložiska. Guličkové ložiska volíme pre kadenciu a klzné ložiska pre silu zbrane, aby sa tie guličkové ložiska náhodou tou väčšou silou vlastne nepoškodzovali vlastne v tej zbrani. A takisto pri výbere ložisk treba dávať pozor na
veľkosť vlastne tých otvorov, ktoré máme v mechaboxe, čiže podľa veľkosti otvoru volíme ložiska zhruba od nejakých 6 až do nejakých 9 mm, čiže na toto pozor. Keď sme pri tom mechaboxe, pri dvojkovom mechaboxe, ako máme tu, je veľmi dobré, alebo odporúča sa vlastne pri zvyšovaní tej sily zbrane, pri tých už silnejších pružinách použiť speru mechaboxu, tzv. M-block, ktorý nám vlastne vyplní priestor medzi mechaboxom a komorou, čiže ten priestor je tam vyplnený a zamedzuje vlastne tomu prasknutiu vlastne prednej časti mechaboxu pri náraze vlastne piestu o hlavu piestu, kde pri silných pružinách pri tomto že občas dochádza, takže je to taká mini súčiastka, ktorá vlastne pomôže, aby sa toto neudialo. Na záver takto prejdeme ešte vlastne aj k sniperom, ktorý nám samozrejme pribúda. Ku manuálnym sniperkám sa dajú dokúpiť vlastne nejaké spúšťové mechanizmy alebo hotové upgrady vlastne do vašich zbraní. Treba si to vybrať dôsledne, že do ktorej zbrane čo. A tá inštalácia je samozrejme že veľmi jednoduchá. Ak by ste potrebovali pomoc s upgradeom, s nejakou radou, ako na to, alebo si nechať niečo vyskladať, kľudne sa zastavte u nás na predaniach, veľmi radi vám pomôžeme. A ak si na toto všetko netrúfate sami, tak kľudne zbraničku nechajte u nás a naši technici sa o to postarajú, aby tá zbraň bola podľa vašich predstav. Díky moc, čaute.